Prezidentské voľby v Amerike sú na dosah. Ide o kritický okamih, ktorý určí, kto povedie Spojené štáty ďalšie 4 roky a aký bude smer krajiny. Voľby sa uskutočnili v utorok 5. novembra 2024. Američania už teda rozhodli o svojom budúcom prezidentovi. Hlavnými kandidátmi sú Donald Trump za republikánsku stranu a Kamala Harrisová za demokratickú stranu. Títo dvaja kandidáti predstavujú rôzne vízie pre budúcnosť krajiny. Voľby sa sústredia na niekoľko kľúčových tém, ktoré rozdeľujú americkú spoločnosť. Patrí sem ekonomika, zdravotná starostlivosť, klimatické zmeny, imigrácia a národná bezpečnosť. Ekonomika je jednou z hlavných tém volieb. Obaja kandidáti majú rozdielne prístupy k riešeniu inflácie, zamestnanosti a hospodárskeho rastu. Reforma zdravotníctva je ďalšou dôležitou otázkou. Kandidáti sľubujú zlepšiť dostupnosť a kvalitu zdravotnej starostlivosti pre amerických občanov. Klimatické zmeny sú tiež aktuálnou témou. Kamala Harrisová podporuje ekologické riešenia, zatiaľ čo Donald Trump sa zameriava na podporu priemyslu a energetickej nezávislosti. Americký volebný systém sa líši od mnohých iných krajín. Tu sa nepočíta len počet hlasov, ale aj počet voliteľov v jednotlivých štátoch. Swing states, teda štáty, kde výsledky môžu byť tesné, môžu rozhodnúť o víťazovi. Tieto voľby budú mať významný dopad nielen na USA, ale aj na celý svet. V oblasti zahraničnej politiky, klimatických dohôd a obchodných vzťahov môžu priniesť zásadné zmeny. Výsledky volieb budú intenzívne sledované nielen v USA, ale aj po celom svete. Rozhodnutie Američanov ovplyvní globálnu politiku, ekonomiku a bezpečnostné vzťahy na najbližšie roky.